život mi dal úder pod pás, lebo mi zomrela mamina, keď som mal rok. No a vychoval nás ocino. No proste nás vychovával ocino až dovtedy, pokým sme nevyrastli. No a teraz je ocino hrdý, že má takých synov, aký má. Pomohol mi dneska s fyzikou, lebo som dosť tomu nechápal. Takže ocino mi stále pomáha takto, keď niečomu nerozumiem. Alebo som deleniu nechápal, takže mi to vysvetlil a teraz to viem. Som taký stredný žiak, také trojky, dvojky, voľakedy jednotky, keď sa učím. A mám dobrých spolužiakov, už tu bývam 3 roky. Zapáčilo sa mi tu, lebo tu je klások, dobrí spolužiaci a kamaráti a už by som ani nechcel ísť kde inde, lebo som si tu zvykol aj na kamarátov, aj na všetko. Kamaráti sú dobrí, pomáhajú mi voľakedy, keď niečomu nerozumiem a tak. No, na začiatku sa obávali, že čo som za Roma a tak, no ale za začiatku potom pochopili, že kto som a tak, že sa snažím, aj učiteľka im potom povedala, keď na mňa nadávali. A proste mám dobrých spolužiakov, oni si ma berú ako normálneho človeka. Tu Rómovia v Podbrezke žijú, ale málo. Ale je to tu taký menší problém, lebo sa tu Rómovia voľakedy boja aj chodiť večer von. Lebo chodia túláci a tak, a ešte ktorí, čo robia zle Rómom, takže sa tu aj bojíme chodiť von. U nás v Klásku je to miešané, teraz je tam Peťa Štajerová a ja, takže sú tam iba 2 Rómovia. Boli by sme radi, keďže aj kúsok viacej. Ako moje prvé kroky v Klásku bol valásky dopredu, toho som sa hneď naučil. No a Lenka Špiriaková mi povedala, že čo mi ona ukáže, no tak to ja budem vedieť a tak, že nemá obav ako o druhých, ktorí sú v tanci slabší. Jotelka mama hráva a keď stichnem trošička, usnú všetky očička. 1, 2, 3, 4! Lenka ma prihlásila do tohto táboru Východná, ktorý je pod Popradom a je tu super. Sú tu profesionálni tanečníci, ako je Lacko Cmorej, David Čimer alebo Vládko Michálko. Je tu aj choreograf zo skupiny Street Element Rado Kliment, ktorý nás učí hip-hop. A je tu aj Dada, ktorá nás učí zumbu, salsu a niečo iné. Keď nič nerobíme okrem tancovania, tak ideme do chatiek, oddychneme si asi tak pol hodinku. Potom zase ideme tancovať, ideme na Allround, večer a obed. A potom ideme spať, ideme spať a potom ráno sa zase zobudíme. O 7:15 je rozcvička, ktorú sme dnes nemali. A potom ideme na raňajky, ideme do chatiek, prezlieť sa a ideme tancovať. Sú tu ešte super kamarátky, ktoré sú z chatky jednotky a nedávajú najavo, že som Róm a normálne sa so mnou kamaráti ako s druhými deťmi. Doma, aj keď vyjdeme, tak tam je to úplne ináč, jak tu. Tam sú úplne inakší ľudia a oni proste tam nemajú ani bohvie ako radi cigáňov, takže sú tam Rómovia proti bielým. Trápi ma to akože aj u druhých cigáňov, akože keď idem vonka, tak mňa si už berú, že ináč. Napríklad, keď príde môj bratranec, tak jeho ani bohvie ako neberú do tej partie. Takže máme tam problémy a takéto. A susedia tam sú super, len my si ich kazíme. Vyššie noha, lebo tam budeš udierať ten čapaš. Raz,
Od malička som už chodívala na všelijaké recitačné súťaže a potom Janko Zubaj povedal, aby som išla na konkurs do Čičavy a tak som im dačo zarecitovala a zobrali ma v Divých makoch. V Divých makoch som už 5. rok. Zažila som tu veľa dobrých skúseností. Našla som si tu nových kamarátov, veľa srandy, proste aj s Naďkou sme zažili veľa skúseností v tom, že aj keď sa nám to nepodarilo niekedy zahrať, tak sme to tak opravili a tak. Joj, mamo! Tu na Cigánskom Bašali sú určite viac inteligentní ľudia ako u nás v dedine a je tu veľa známych ľudí, ale všetci sú k nám takí priateľskí, takí zhovievaví. Keď som na Cigánskom Bašali, tak sa cítim súčasťou veľkého sveta. Cítim sa ako nejaká hviezda. Aj keď ma rodičia nechcú veľmi púšťať tu do Bratislavy, lebo hovoria, že to je ďaleko, ale ja ich presvedčiam každý rok, aby ma tu nechali a je tu teraz aj moja sestra. Áno, prišla z východu tu do Bratislavy. Som veľmi rada, že prišla, že ma videla a že spravila mamke video, ako spievam a hrám. To som veľmi rada, že uvidí, ako to vlastne je tu. Lebo rodičia ma veľmi nevidia, ako hrávam. Divadlo hrám preto, lebo na chvíľku sa môže stať niekým iným. Môžeš byť napríklad princezná, alebo tá Marfa, mama a tak. Nič ma iné nebaví, iba divadlo. Chcela by som byť taká muzikálová herečka, lebo hrala som už muzikál, hrala som hlavnú postavu, tak páčilo sa mi to a chcela by som to robiť aj naďalej. Naša rodina si doma zaspieva, aj zatancuje, aj zahráme. My sme veľmi takí živí, takí temperamentní, takí hudobníci doma. My rozprávame doma po cigánsky, ale v škole po slovensky. A to niekedy vám, keď rozprávate doma po cigánsky, že každý deň a pôjdeš do školy a rozprávaš s nimi po slovensky a niekedy ti prejde to slovíčko cigánske a potom sa spolužiaci smejú, že takéto. Ale to je naša kultúra, to je náš jazyk, to my musíme vedieť náš jazyk. Naši rodičia veľmi vedú k vzdelaniu, aby sme nezostali na VPP, ale aby sme mali nejakú tú školu, lebo keď nemáte vzdelanie, tak nemáte ani prácu. Škola mi ide celkom dobre, lebo mojím vzorom sú aj moji súrodenci, lebo chodia na vysokú školu. To chcem aj ja dokázať rodičom, že pôjdem na vysokú školu. Myslím si, že talentovaní ľudia musia aj niečo mať v hlave. Musia byť vzdelaní. Lebo keď nie ste vzdelaní, no tak ako pôjdete ďalej v živote. V Bystrom sú celkom Rómovia na úrovni, tak učitelia sa k nám správajú celkom dobre. Napríklad pani učiteľka Lulajková, ona je veľmi energická žena. Ona je veľmi hyperaktívna a má v sebe taký trošku ten temperament, taký cigánsky. Ona je trošku prísna, ale ona nám chce iba na dobre, aby sme sa učili. Ale pri nej si aj všetko zapamätáme, aj sa naučíme, lebo pri nej musíš vedieť. Toto celé je Pyrenejský polostrov. Ideme ďalej. Do začiatku to bolo takto, že sa mi ani nechcelo hrať, lebo neviem, ma to nebavilo, ale potom už keď som sa aj viac tak zlepšil a keď to už boli aj pesničky, aj také veci, no tak už ma to začalo baviť.
Potom som už začal chodiť na také, že vystúpenia v škole a tak, keď bolo nejaké. A tak som sa aj stal primášom. Máme v škole takú detskú ľudovú hudbu, Listeček sa volá. A som primášom tam. S otcom chodíme do jedného folklórneho súboru, ktorý sa vo Folkmári. Volá sa Folkmárčanka 1. Je tam okolo 20 členov, chodíme tam ja, moja sestra, môj otec a ešte jeden chlapec s nami na harmoniku. Môj otec hraje na kontrabás, moja sestra na violončelo a ja na husle. O divých mákoch som sa aj takto dozvedel, lebo prišla s ním najprv za mojou sestrou pani riaditeľka zo základnej umeleckej školy v Gelnici a ponúkla jej to. Tak oni nahrali potom ako video na CD-čku, poslali to, ak ju vybrali. A teraz moja sestra tam už je také 4-5 roky v divých mákoch, tak som sa prihlásila ja. Cigánsky Bašavel je vlastne festival, na ktorom vystupujú hlavne divé máky a organizujú tu aj divé máky. Vystupujú tu z divých mákov napríklad divadelníci, hudobníci, tanečníci a speváci. Prvé sa sústredím na to, že aby som sa nepomýlil, lebo aj tu tak napríklad teraz hráme traja na husliach, hej. A napríklad, keď sa niečo pomýlim, mám osobitný mikrofón a to všetko bude počuť, lebo je to, ešte to je taký mikrofón, že mám ho položený na husliach a všetko mi ide do toho celý. Takže to dosť počuť je, keď sa pomýlim. Takže aj z toho niekedy mám taký strach, že to pokazím. Už dopredu mi tu hovorili, že sa to nemám vážiť pokaziť, keď budem hrať sám, že ma zaškrtia. Poďme teraz nejaký valčík. Začalo sa to už, keď som chodila do škôlky, tam som chodila do takého súboru, ktorý sa volal Prepelička. No a vlastne keď som mala potom 6 rokov, tak mama ma prihlásila do Zúšky a ma prihlásila na klavír a ešte stále som chodila na tú Prepeličku. No potom postupom času som už začala chodiť na spev aj na violončelo. Na klavír už chodím 5 rokov, na violončelo asi 3 a na spev tiež 4-5 rokov. Rodičia ma stále viedli k tej hudbe, aby som to nezanedbávala nejako, alebo proste, aby som to nezanedbávala, aby som stále šla za tým cieľom. A vlastne v budúcnosti by som chcela sa živiť hudbou. Chcela by som ísť na konzervatórium, či už v Bratislave alebo v Košiciach, to ešte neviem. A vlastne chcela by som vyštudovať, potom ísť na vysokú školu muzických umení a no proste to vyštudovať. A potom by som chcela hrávať v nejakom orchestri alebo nejakej ľudovej hudbe alebo tak. Aj spev ma baví, rada spievam, som šťastná, keď počujem o niekoho, keď ma chváli niekto, ako že pekne spievam a takto. A proste som šťastná, keď spievam a spevom sa dá vyjadriť aj veľa. Napríklad, keď je človek smutný, tak môže vyjadriť to pesničkou nejakú ľútosť alebo niečo také. Keď je šťastný, tak proste také, no, všelijaké pocity, emócie. Mám aj trému, vlastne, sa bojím, že čo na to ľudia povedia, ako spievam a tak. Ale som šťastná vlastne na tom javisku, keď pozerám, že ľudia na mňa pozerajú a sa smejú na mňa, alebo ukazujú mi nejak, že sa im to páči, alebo niečo také. Tak. Ja sa kamarátim aj s bielými ľuďmi, aj s rómskymi, lebo proste tu ľudia
Sú niekedy rasisti, napríklad, že sa s niekým nechcú baviť, bieli ľudia, alebo tak. Ale moji kamaráti ma tak berú, ako keby som ani Rómka nebola. Že som taká normálne ako oni. Mojím cieľom je napríklad študovať to violončelo a hrávať niekde. A mojím veľkým vzorom je napríklad Silvia Šarkeziová, ktorú som už počula hrať na violončelo a hraje veľmi pekne. Chcela by som byť druhá Silvia Šarkeziová a chcela by som tak hrávať ako ona, proste chodiť po celom svete a zarábať peniaze, živiť sa tou hudbou. Je to rómsky súbor, nikto tam není, Gáďo, ale jedna tam je, čo pracuje s maminou a s tetou Beatou, volá sa Martina Cibuľová. Potom som ešte súbor Čercheňora, to som s Ujom Vladom. On ma tiež zobral, lebo on poznal sprva tetu Beatu. Cez tetu Beatu, ako chodil sem, tiež do Poltára a už teta Beata povedala, ako prišiel sa Ujo Sendrej spýtať, že či majú ako spevákov, tak už odvtedy s Ujom Sendrejom tak sa voláme Čercheňora. Potom od Uja Vlada stretol tetu, ktorá sa volala Ida Kellerová, tak aj s ňou sme, tam sa voláme Čavorenge. Nechcem ako chodievať na skúšky iba preto, aby som vystupovala, ale je aj na skúškach väčšia sranda, ako keď vystupujeme. Takže ja si myslím, že keď máme skúšky, tak viacej máme zážitkov, ako keď ideme vystupovať, lebo tam je ako väčšia sranda. Ako ja nikomu nezávidím, že vedia krajšie spievať ako ja, nie je jedno, ale kamarátky sme. My si medzi sebou nezávidíme. My chceme iba, aby to bolo dobré, aby sa to ľuďom páčilo a aby to bolo super, aby sme to nezaspievali zle. Sarci cangheri del tu gloria che tu San Pedro Camimmo. Môj ocino ma najviac podporuje v speve z celej rodiny. Vždycky si s ním pospevujem, keď je doma. Fúr, keď ležíme alebo chceme zaspať, tak si zaspievame. Ocino je rád, že chodím spievať a chcel by ma ešte viacej naučiť, aby som bola speváčkou. Keď budem doma, tak sa ti budem venovať ja. Tak zaspievaj ty. Ja som teraz chorý, by som zaspieval. V ten deň, ako sme vystupovali, tak prišiel ocino z Čiech a bol prekvapený zo mňa a za to, že som vedela spievať, aj plakal, slzy mi ušli, lebo keď vždycky bol v Čechách a keď sme mu iba posielali videá, ako som spievala, no tak ako neveril tomu, že chcem byť speváčka, chcel novú prácu, no tak išiel teraz do Nemecka, aby sme mali peniažky, lebo nám chcel kúpiť niečo aj na nás, veci, do školy nám ešte chcel pokupovať veľa, aby sme mali peniaze. A povedal mi, že keď príde, takže sa mi bude viacej venovať spevu, že ma bude učiť. A tak aj mamina sa s ním rozlúčila, aj my a odišiel. Dal ešte mamine peniaze a išiel. Koľko majú obidva? Koľko má? Moja mamina mi vraví vždy, nak sa učím, lebo chce, aby som dosiahla veľa a aby som nebola sprostá, ale múdra a aby som si našla nejakú prácu, keď budem veľká. Škola ma baví na slovenčine, tam mám dvojky, tam nás učí pani Šerka Čičmancová, Nadežda Čičmancová. Tam mávam jednotky, dvojky, takedy trojky. Z písomne, keď sa neučím päťky, štvorky. Potom občianská, to sme tiež mali dneska. Tak tá učiteľka je najlepšia zatiaľ na hodine, lebo nám všetko dovolí.
keď je 5 minút, ako keď už nemáme čo robiť, tak nám dá ako voľnú hodinu, tých 50 minút. A už potom vlastne hráme sa, všetko. Ale ináč je dobrá pani Šerka, dáva mi, aj keď neviem, aj keď sa neučím, tak povie, nedá mi ani poznámku, ani 5, povie, ak sa to naučím zajtra, lebo na pozajtra ma vyskúša, ja sa vtedy naučím a potom mi dá 1, 2, tak podľa toho, ako sa naučím. Daktori gáže, s prepáčením, tak v triede začnú nadávať do cigáňov, to už nemáme radi. Chodíme za riaditeľom, ale on to nerieši, iba keď maminy alebo otcovia chodia do školy, iba vtedy to začne riešiť. No ale s daktorím a bielým sa dá. Ale vždycky cigáni, ako sme vždycky spolu pohromade. Typický odev. Úgy kerültem ide, hogy jó Vlado felvette apukámat dolgozni, és apukám engem sokszor elhozott ide rajzolni. Vlado bácsi velem sokszor kedves volt, és nagyon szeretem őt. Vlado bácsi megmondja, mit kell rajzolni, és lerajzoljuk, vagy amit csak magunktól. Nekem az iskolában kedvenc tantárgyam a rajz, mert nagyon szeretek rajzolni. Rajzból 1-es vagyok, ugyanúgy, mint a többiből. A szlovákkal van egy kicsi bajom, sajnos nem igen tudom a nyelvet, de kezdek rászokni, és 2-esre állok. Nagymamám sokat foglalkozik velem a szlovák nyelvvel, és én eznek nagyon örülök. Mert a családom így sokat foglalkozik velem, és így kerültem 5. osztályba, mert 5-es vagyok. Sokszor olvasok mesekönyvet, és ebben, mint például a 3 kismalác, vagy a Piroska és a Farkas, én ezeket nagyon szeretem, mert kiskorom óta szeretem a meséket. Volt, hogy kiskoromban nagyikám vagy a anyukám szokta olvasni, de most már én is olvasok magamtól, és én nagyon szeretek olvasni. Ezért, ha ide szoktam rajzolni, ha lejövök, akkor rajzolok vagy a természetről, vagy állatokat, vagy ilyen mesefigurákat. A bohócokat nagyon szeretem, mert viccesek, és mindig megnevettetnek engem. Otthon is van nekem egy bohóckönyv, és abból mindig szoktam olvasni, és engem ez a könyv mindig megnevettet. Az én szüleim nagyon szeretik, ha rajzolok, mert ők szerint bennem van egy olyan képesség, hogy rajztehetség. Mert szoktam otthon is rajzolni, és ők azt nagyon szeretik, ha leszoktam ide járni rajzolni. Mivel, hogy apukám nagyon régóta ismeri Vlado bácsit, úgyhogy nekik nincs ezzel semmi probléma. Tak dobre, tak zajtra. Zajtra, poďte. Most pedig következzen. Na, úgy. Szépen kell beszélni, mindenhogy jó. Jól élünk, megvan mindenünk, a szüleim mindent megadnak, amit csak kell nekünk, a nagyszüleim ugyanúgy. Nagyon szeretem őket, mert felneveltek kiskorom óta, és én ennek nagyon örülök. Számomra a család a boldogságot és a biztonságot jelenti. Nagymamám olyan román, de nem tiszta, csak fél, mert nagymamámnak a nagyapja, ő volt román. A nagypapám meg úgy volt, hogy neki az apukája, ő ilyen román, mint például a nagymamámnak az apukája, nagyapja. No, neki ez ilyen, és nálunk ez olyan hagyomány. Nálunk sok a hagyomány, hogy minden ünnepet megünnepelünk, születésnapot, névnapot, húsvétot, újét, és a rokonokkal ezt ünnepeljük együtt. A roma gyerekek szoknak, hogy beszélni romául, no de sokan azt hiszik, hogy én azt értem, de nem értem, mert hogy
Mert ha beszélnek is, mint például, hogy csak példának, hogy róla most ők beszélnek a roma nyelven, én ezt egyáltalán nem értem meg, mert nem tudom azt a nyelvet beszélni. És most ha gondolják, hogy én most ez vagyok, akkor gondolják, de akkor mondják a szemembe, hogy te ez vagy valami, akkor megmondom az igazat, de ha titkolják, akkor én is titkolok. Moja starka ma učila od 3 rokov spievať. Odtedy s ňou chodívam aj na vystúpenia, aj na také podujatia. Tak moja starka má skoro polovicu vychovala. Ona ma naviedla k súboru, takže spievam cigánske aj s nima. A najradšej spievam také cigánske pesničky rómske. Ale dobre. Lebo tam je diaprojekcia, tam sa premieta. Dobre. A keby aj deti išli, takže... Moja starka mi oznámila, že či si ma... že pôjdem vystupovať s nima na jarmok, tak som súhlasila. Potom som tam iba sedel, díval sa na ľudí, ako sa pripravujú, tancujú a vystupoval som s mojou tetou Annou Oláhovou a mojou starkou Marišou Oláhovou a mojím bratom Štefanom Klincom. Cencili, donesli sme vám oceli, aby sa vám hrnce misky nebili, aby sa vám dobre krávy čelili, nech vás i nás Ježiš Kristus požehná. Tie podpolianské slavnosti boli o Vianociach, o napríklad takých tradíciách vianočných. A bolo tam aj muzikanti, speváci, tanečníci. Náš výstup bol o tom, že cigáni chodili a nančovali tým ľuďom a oni im za to niečo dali, napríklad také ovocie, keksíky, také veci. Teraz sa snažím o to, aby som čo najviac skúšal a tancoval v našej skupine Puma pod vedením Erika Tota a tak najlepšie, podľa mňa je to najlepšia skupina. Tam ťa nikto neupozorňuje, že či si niečo urobil zle. A keď niekto urobí napríklad dobre a ten druhý zle, tak sa ten musí opraviť a ďalej tancujeme. Môj najlepší kamarát je Mario Tot, pretože furt za mňa stojí. A druhý je Tomáš Olach, je to dokonca aj môj spolužiak, aj môj bratranec, aj môj kamarát a s ním sa zase dobre hrá futbal, kopeme si a také veci. Najviac kamarátov mám Rómov, pretože tých Rómov poznám viac. Tí Rómovia so mnou viac komunikujú a preto som taký, že viac Rómov mám kamarátov ako gádov. Peňaženky boli dve. A oni sa nás pýtali, že koľko v tých peňaženkách čiernych sú minci. K rómskym deťom sa učitelia správajú docela dobre. Snažia sa ich podporovať v tom, aby sa dobre učili. Napríklad ako ja, moja pani učiteľka ma podporuje v tom, aby som spieval, napríklad tak dali ma na súťaž a spýtali sa ma, že či by som chcel ísť na súťaž Zlatý kľúčik, ktorý som bol na 3. mieste. Tak myslím si, že docela dobre sa učí, ale niekedy mám aj také tak napríklad 3 alebo 2. Na vysvedčení som mal 4 dvojky a už potom jednotky už pokračovali. Keď budem veľký, chcel by som byť poprvé právnikom. Právnik by ma najviac bavil. Podľa mňa právnik rieši súdy. Tak
bojuje napríklad za druhých v súde v tom a kladie otázky tým, ktorí sú napríklad proti ním. K hudbe mám takých 15% talentu a v spievaní 30%, v tancovaní 40%, ale tak, že kladieť otázky, fantázii a byť právnikom, to by ide na 100%, takže ma baví škola. Poriadny život je mať dom, rodinu a mať dobrú prácu a byť k ľuďom milý, dobrý. Jednoducho ide o to, že sa máme radi všetci.